SEO pozná každý, PPC kampane tiež. Ale čo ak vám tržby začne prinášať ChatGPT? Nie náhodne, nie organicky, ale ako riadený performance kanál. Svet nápojov je e-shop s prémiovým alkoholom, kde nájdete darčekové balenia, špeciálne edície či výberové fľaše. Nákupy tu nevznikajú impulzívne. Ľudia sa pýtajú, porovnávajú a hľadajú odporúčania. A práve tu vstupuje do rozhodovania umelá inteligencia. V roku 2024 priniesol ChatGPT len 47 návštev a 192 eur v tržbách. Prakticky neexistujúci kanál. Naším cieľom bolo vytvoriť z AI nový a jasne merateľný zdroj výnosov e-shopu, ktorý bude porovnateľný s výkonom alternatívnych vyhľadávačov. V roku 2025 sa klient podujal pozdvihnúť SEO spolu s externým konzultantom. Obsahové úpravy realizoval sám klient na základe svojej detailnej znalosti segmentu, zákazníkov a nákupného správania. My sme sa zamerali na technickú pripravenosť webu pre AI Discovery. Naším cieľom nebolo zlepšenie rankingu, ale vytvorenie prostredia, v ktorom vie AI presne a spoľahlivo odpovedať na otázky zákazníkov. Vyčistili sme index, upravili kanonikalizáciu kategórií, zrýchlili načítanie stránok a nasadili štruktúrované dáta FAQs a product. Zároveň sme prepojili blog, kategórie a produkty tak, aby AI vždy našla čo najlepšiu odpoveď a odporúčila zákazníkovi vhodný produkt. Nečakali sme, či si nás AI len nájde, pripravili sme web tak, aby nás mohla rovno citovať. A výsledok v roku 2025? Viac ako 1000 návštev a 43 000 eur tržieb z ChatGPT. Zatiaľ čo ostatné e-shopy dosahujú rasty z tohto zdroja v nižších tisíckach eur, my sme so svetom nápojov prekonali hranicu 40 000 hneď prvý rok. Z kanála, ktorý prakticky neexistoval, sa vďaka poctivej práci stal nový zdroj návštevnosti s reálnym dopadom na tržby e-shopu. Kým väčšina trhu ešte len premýšľa, čo znamená AI pre marketing, my ju už riadíme ako performance kanál. A čo na to hovorí sám klient? AI vnímame ako prirodzený vývoj vo vyhľadávaní a rozhodovaní zákazníkov. Tento projekt nám pomohol systematicky pripraviť e-shop na nový typ dopytu. Veríme, že generatívna AI bude v budúcnosti dôležitou súčasťou nášho rastu.